Dnes sa pozrieme na platformu Digitálny kapitál a na to, či ide o seriózny nástroj, alebo skôr o projekt, pri ktorom treba byť veľmi opatrný. Pri podobných systémoch je dôležité sledovať, ako komunikujú výnosy, aké majú podmienky používania a či je jasné, kto za službou stojí. Digitálny kapitál sa prezentuje ako riešenie pre obchodovanie a automatizované rozhodovanie na finančných trhoch. V praxi však vždy odporúčam overiť si, či platforma vysvetľuje fungovanie bez prehnaných sľubov a či je transparentná pri poplatkoch, rizikách a identite prevádzkovateľa. Pri recenzii sa oplatí pozrieť na viacero bodov, či sú dostupné kontakty, či je web profesionálny, či sú podmienky zrozumiteľné a či sa neobjavujú tvrdenia o rýchlom zisku bez práce. Toto sú presne signály, ktoré môžu naznačovať vyššie riziko. Ak by ste zvažovali registráciu, najprv si všimnite, či vás web netlačí do rýchlej akcie. Agresívne formuláre, naliehavé časovače a sľuby o automatickom zarábaní bývajú varovným signálom. Rovnako dôležité je overiť si, či sú pravidlá výberu peňazí jasné ešte pred vložením prvého vkladu. Z pohľadu bezpečnosti je rozumné začať s maximálnou opatrnosťou, nepoužívať peniaze určené na bežné výdavky a nikdy neposielať vklad len na základe marketingu. Ak platforma nepôsobí dôveryhodne, lepšia voľba je vynechať ju úplne. Na záver, digitálny kapitál môže na prvý pohľad pôsobiť zaujímavo, ale pri takýchto projektoch je vždy potrebné urobiť vlastný prieskum. Toto video je len informačné a nejde o finančné poradenstvo. Obchodovanie je rizikové a môžete prísť o časť alebo aj o celý vklad.